Máme tu ďalšie futbalové video po, áno, po roku máme ďalšie. Minulý rok tu bola Dianka, ak si všetci veľmi dobre pamätáte. Dneska je tu môj stený kamarát a veľký youtuber. Je to Ivi, lomeno Ivanko Tomáško, lomeno Ivi Majster. Zdravím všetkých, dajte mi suba na Tomásko TV. Dneska tu máme ďalší Ultimate Football Challenge a nejdem vám teraz nič vrajiť, proste vám predstavím dnešnú našu parádnu zostavu. Teraz ťa verujem, že ťa rozbudem. Zdraví vás Ivi Majster, Hajzel, Kanister, všetko možné, dajte mi suba. Štrk. Čaute, ja som Lia. Píťa Slavka, najlepšia influencerka na svete! Dneska tu máme zase tri challenge, ako aj minule s Diankou, lenže dneska tu bude ordinovať lopta, ktorá je v bráne, takže teraz nevidno. Je to taká pekná ružová nafukovacia LOL ľahká lopta. A čo som si pre teba pripravil? No som zvedavý. Sa pýtaš určite však? Nepýtam sa, zaujímam na to. Prvý challenge bude kopanie s tou loptou tuto spoza 16-ky. Druhý challenge je penálta a tretí challenge bude, že brankár bude mať zaviazané nohy a aj ten, čo kope, bude mať zaviazané nohy a bude to sranda, však uvidíte. To si tam kedy chcel povedať. Vidíme sa pri prvom challenge. No, toto je tá lopta, s ktorou budeme kopať a tam sú dve čajočky v bráne. A prvý pôjde Ivy, pretože je host. Takže tu ti dávam loptu. A čo mám ísť kopať? Kopeš proste. A kopeme na bránu. To bude takéto easy. Čo sa to práve stalo? Ako si mohol dať gól? Šťastie. Pýtate? Nie. Šťastko, fuj, bú. 1-1. Bú. Môžeme zakričať? No. Bú. Druhý pokus. 1-1, pretože Kripel odkopol loptu do head. To čo bolo? Ale dopíte, keď kúpiš detskú loptu. Som proste dobrý. Vymeni blank. No. What the fuck? What the day! Kde chytia mne? Turn down for what? Woohoo! 5-1 som vyhral, takže je to 1-0 na celkové challenge. Ideme na ďalší, čo budú penalty. Tešíš sa? Môžeme sa teraz. Ďalší challenge, máme penalty. Zase s našou krásnou a parádnou loptou a... Točka, zavádzajú tam. A najlepšími goalkeeper v hre. Ha! A tak, môžeme ísť na to. To je gol? Miško má malý penis. Pravda. Takže baby sú zaviazané. Teraz je rád na mne a na Ivim, takže...
Ďalší challenge spočíva v tom, že máme zalepené nohy o seba a ideme na bránku a kopeme. OK. No, dávaj. Wow! Ty pokus! Aha! Ha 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 ha